Vítam vás u nového videa v Soccer Champs, konkrétne za FC Život, ktorú som si vytvoril včera. Dúfam, že sa vám prvé video páčilo a dáte čo najviac lajkov a odberov. Prípravu som už odsimuloval, ani som to nehral, lebo som sa nevedel dočkať na novú sezónu. Už neodišiel nikto, ani som nikoho nepriviedol, iba tu si môžete pozrieť, že Paríž vyhral Európsky superpohár a takéto. Ale to nebudem ukazovať. Už môžeme ísť asi rovno na to. Nebudem nič zdržovať. Takže prvý zápas hráme v FA Cup proti Bedfordu. Tým máme lepší. A 4 góly dal Graham Circuit v príprave, čo som ani nehral, takže som to nejako neomedzoval. OK. Tréning. Kebyže si to chcem vylepšiť, musím dať 32 000. To nemám. Ale no tak, kebyže nejakoho predám ešte. Koho by som predal? Asi Megale? Nie, Ian Sugen. Sugen ide. Tak. No, za ňa sme získali pekné peniaze, že mám 60 000, takže môžem vylepšiť tréning na úroveň 6 a na úroveň 7 nie. Ale aspoň som si to vylepšil, lebo pozrite, oni majú tých hráči 19-18, najstarší má 24, Ryan Davis. No, ešte toho predám. No, on je aj tak na lavičke. Tak predsa no, to som myslel, že už nebudem žiadne prestupy robiť, ale predsa no. A prepáčte, že v prvom videu nešiel zvuk, ale nedalo sa to. No už som predal aj toho Ryana Davisa. Ale musím kúpiť niekoho, či? Ale mne to nebude ani treba. Tak ja to dám do toho tréningu, no. Sa tí hráči čo najrýchlejšie posúvajú a najviac. No, dobre. Tak už to nebudem zdržovať a môžeme ísť hrať proti tomu Bedfordu v FA Cupu. Poďme na to. A v každom videu budem hrať 2 až 3 zápasy. Ešte uvidím, 20 minút sa nič nedieje v hre. Niekto z nich dostal červenú kartu, ale my máme šancu. Marcus Ifil. Vystrelíme. No to, k tomu sa nevyjadrujem. Vidno, že som v tom slabý. Hopa. No a my prehrávame. Super. FC Život musí zabrať. Dáme im všetko do útoku. No poďme na to. Hop. Gól! No teraz sa ľahšie nič nedieje. Čakám. Čakaj, niekoho vystredám, keď mám taký kader. No tento. Ešte tento, no. A ešte Fernández zahra na krídle? Nezahra. Dám tam tohto. Potrebujem nejaké čerstvé sily. No a vidíte, ja nemám šancu. Hop. Zaujímavé. Tak. A tak. Gól, Graham Circuit, 2-1.
Dáme niekoho do obrany, Poďuž tohle kapitán. Nie, tohto tam dáme tak. Defenzívnu zálohu. Dáme nízky obrana. Tak to už nejako ubetónujeme. A áno, vyhrali sme, takže prvý zápas v sezóne vyhrá 2-1. Taká Grahamový cirkuitový. To bude náš legenda. Ďalší zápas nás čaká proti Darlingtonu v lige. A tí sú lepší, no to bude ťažké, ale nie sú moc lepší. Tak poďme na nich. S tou istou zostavou nastúpili. A hrám na profesionáli. Som zabudol povedať. Asi aj Scott. Ty kokos. Aká rýchlosť. Ifil. Stráľa. Gól, Marcus Ifil. Josh Scott je aká pozícia? Hlavý obranca. Riadne ofenzívny. A poďme, druhá šanca. Josh Scott. Opäť Scott. To je to isté urobím. Hop. Marcus Ifil. Presne to isté. To ja neviem, čo je z toho rovno. Ale vyhrám mi Darlingtone. Tlak nechám, ale mentalizujú nám obranu a tlak nám vysoký. Nech viac dostanem ešte pod tlak. Výborne brankár. Ja som ináč celú 11 podľa mňa novú kúpil. Mal šancu. Mimo. Koniec času, poďme na druhý. Ja som niekoho vystriegal. A nie, ešte to nechám. Hrajte. Čakáme na gólovú šancu. Dlho sa nič nedieje. Tak poďme to prestredať. Troška života, dám tlak nízky. Sirchuj dole, dneska neviditeľný. No. Nič, beriem späť. Obranca takto. Tak. 4. Ešte niekoho do obrany. Tomuto verím teraz. Mám šancu, musím to obrániť. Pomoc. Chytaj. Skvelý brankár. Má 54 rating. Ale že sa lepší. A druhý zápas. Ešte není výhra. No toto mi nevyšlo. Nevadí. Ale aj tak som vyhral. Štatistiky boli vyrovnané. Ale vyhral som, no. Skúsenosti, vidíte. Hrám to na profesionálovi. Takže to nie je moc ľahké. Hoppá, to hrám 6. ligu. Fíha, tak to som riadne nízko. A 3 hráčov tu mám na hosťovačku. Ďalší zápas nás čaká proti Kidernsmirter. Neviem, čo to je za tým. A tí hrali ako prvý. Vyhrali 1-0. Tak poďme na nich. Oni majú prvú šancu. Hop. No. A brankár, výborný. Skvelá posiela. Chce život. Teraz si máme úplne iné, ako máme doma. Chcel som dodať také, že farebné. Čo nie? Idem sa s ním pohrať. Nemám komu. Sem. Chlapci sú ešte pomalí. FC život proste. Poď. Graham circuit. No nič. To som si veľmi potiahol. Poďme. Poď. Ešte. A strela. Gól. Ilani Edwards. To je čo za posle? Záložník? Áno, defenzívne, ale 19.
na štadión sa volá Život Stadium. Obrovská šanca pre Kidderminster. Či kto to číta. Poď opäť Dylan Edwards. Dneska defenzívny záložník úplne hore. Ale na to cirkutový, ktorý dá jasne gól. No poďme striednať. Edwards dneska výborný výkon. Zaslúži si oddych. Lamar Jackson. I Phil dneska ho nezaujal. Carvalho. Zatiaľ nechám. Mám šancu Kidderminster. Hop. Yes. Píš? No. Realisticky to okopol. A poďme Život má šancu. FC Život. Al-Guja, opäť ten arabský hráč. Ale Graham Circuit to dá na 3-0. Ten si tiež zaslúži oddych 4. A ešte dáme Morgan Stewart Burger. Príde. No ale dali nám ešte gól na 3-1. A ešte idú na 3-2, znižia a mne to bude 1, aj keď dá. A nedal ho Josh Barlow. No, vyhrávame 3-1 druhý zápas v lige, tretí v tejto súťažnej sezóne. V štatistiky sme boli vyrovnané, ale troška sme boli lepší. 2 hráči dostali žltú kartu a 5 Graham Circuit, skvelý hráč. A sme zatiaľ prví v tabulke. 5 gólov sme dali a 1 sme dostali. Posledný je Bedford, ten dostal 6 gólov, no nič. V ďalšom zápase nás čaká Alfreton Town. To je pohár, nie liga. Ale to už si dáme až v ďalšej epizóde. No, dneska sme si zahrali 3 zápasy. Vylepšili tréning. A ešte sa môžeme pozrieť na štatistiky. 8 gólov Circuit, ale toto v lige. Graham Circuit má v lige 2. Tak. Asistencie. Nejaký Ross Crane z Kings Lynn. Sú 8. A to je pre dnešné video všetko. Dajte tomu like a odber. Samozrejme, ak sa vám to páčilo, nebude mi vadiť, aj keď dáte dislike, ak sa vám to nepáčilo, len mi to pomôže. Ďakujem veľmi pekne a čaute.